U Keresturskej školi Petro Kuzmiek včera otrimaný seminár za profesoroch pod názvu Kreatívny nastavník u IT okruženju, ktorý viedno organizovali Pedagogijný závod Vojvodíny i Nacionálny sovjet Rusnacoch. Spred Pedagogijného závodu Vojvodíny úvodní prepodavanja otrimali Čongor Kasa i Silvija Ilić. Pedagogijni zavod Vojvodini už skoro roki organizuje fachovo schody na temu informacijní technologiji u nastavi. Poteraz sme realizovali veci taki schodi so zveljima nacionalnima sovitami, a teraz i so nacionalnim sovitom Rusnacoh, a cilj tej programi, že by sme pomohli nastavnikom so schasnovanjem informacijnej technologiji u nastavi i že by sme im dali potrimovku najco ľahčejšie hasnuju to ti novi resursi. Jak príklady dobrej praxi hasnovania IT technológií u nastavi vyznačený Kocúrska škola Bratstvo jedinstvo, o ktorej pripovedala Jasmínka Olič-Ilcešin, i Keresturska škola, ktorú predstavili Olivera Vinaji, profesorka matematiky, Ljiljana Fina, profesorka anglického jazyka i Tereza Katona, profesorka biologii. Okrem, že mohli čuť z iskústva kolegoch, všetci prisutní dostali i certifikáty.